V kultúrnom živote nášho mesta má už neodmysliteľné miesto koncoročné slávnostné mestské zastupiteľstvo, kde oceňujú ľudí, ktorí sa na rôznych úrovniach pričinili o rozvoj Michaloviec. V tomto roku si 21 jednotlivcov a zástupcov kolektívov na pódiu mestského kultúrneho strediska prevzalo cenu primátora, ceny mesta a ocenenie najvyššie čestný občan Michaloviec. Pripomeňme si, že podnety na tieto ocenenia môžu podávať kolektívy, občianske združenia, poslanci mestského zastupiteľstva i jednotliví občania mesta. Ja pevne verím, že aj toto dnešné podujatie bude motivujúcim pre mnohých iných, ktorí sú hodní takéhoto ocenenia, a ja verím, že budú motivujúce aj pre tých, ktorí nás na nich upozornia. Svoju pozornosť sme tentoraz zamerali na troch ocenených pánov, ktorí sa počas svojho života podieľali alebo ešte podieľajú na zlepšení života v meste v úplne odlišných disciplínach. Predsa však majú niečo spoločné, neutichajúce úsilie a vytrvalosť. Ja som dostal viacero vyznamenaní doteraz. Mám štátne vyznamenanie z Československej akadémie vied, z vedy a výskumu, na úrovni kraja, na úrovni proste Košického kraja, ale keď dostanete vyznamenanie z vlastného rodného okresu, teda z mesta, kde som žil a kde pracujem, tak to poteší zvlášť. Tak som bol trošku milo prekvapený, že na sklonku mojho dlhovekosti, bo momentálne mám 75 rokov, že budem ocenený. No tak ja si vážim toto ocenenie. Žiadne také som podobného charakteru tu v meste ešte teraz nedostal. Každý rok získa jedna významná osobnosť špeciálne ocenenie čestný občan mesta Michalovce. Tento rok sa ním stal predseda Košického samosprávneho kraja Zdenko Trebuľa. Mal som to šťastie v živote, som odovzdal čestné občianstvo Košíc panu kardinálu Tomkovi. A viem, v akých emóciách on bol v tom momente, že to nebral len ako, že mu niekto dáva nejaké uznanie, ale že si to uvedomal znútra, a tá emócia tam u mňa bola veľmi silná, pretože ja som fakt za tých 10 rokov sa špeciálne k Zemplínu nejak prepracoval podstatne bližšie, aj vnútorne. Možno preto, že mám v určitých veciach, alebo skoro vo všetkých, podobný naturel. Takže tá emócia bola silná, si ju bolo vidno aj pri tom mojom príhovore. Špecifickými vlastnosťami každého úspešného človeka sú zodpovednosť, cieľavedomosť, pracovitosť, odvaha, komunikatívnosť i schopnosť mať vízie. Navyše majú úspešní ľudia aj svoju životnú filozofiu či krédo. Krédo proste je robiť všetko seriózne, na čas proste a do dôsledku. Športom k zdraviu. Do čoho sa pustím, zvážim, že či to tie veci môžem zvládnuť, ale potom idem za tým cieľom, že musí to byť úspešne spracované, urobené. Držím sa jedného, že aj opäť to aj dnes odznelo, že človek by sa nemal vzdávať, človek by mal využívať príležitosti, ktoré sa mu naskytujú, človek by sa mal popasovať s príležitosťami a dokázať sebe i okoliu, že na to má. Nechcem, aby to vyzeralo ako nejaké klišé, ale skutočne v tej filozofii, že nerob ľuďom to, čo nechceš, aby robili tebe, alebo do teba kameňom, ty do neho chlebom. Súčasťou slávnostného mestského zastupiteľstva bol aj pútavý a kvalitný program. Hudobný host Symphonic New Quartet a so svojím programom Vianoce maľované pieskom vystúpila aj Eva Aibas. Celý záznam programu vám naša televízia ponúka tento týždeň, každý deň od 14. hodiny.